Ahojte, dostali ste sa až k môjmu poslednému videu, tak to je určené práve pre vás, ktorí máte výčitky svedomia a mali ste oslavu, alebo vás nejaká oslava práve čaká. Bolo tam nejaký konzum nevhodných jedál alebo väčšieho množstva alkoholu. Skúste tie kalórie aktívne spáliť práve intenzívnym tréningom kondičným. Čiže táto 10-minútovka bude pre vytrvalcov, ktorí chcú zapojiť silu a všetky svaly celého tela. Takže poďme na to. Pôjdeme v setoch, čiže budú to 4 cvíky a začneme na 15 opakovaniach a o 2 to znižujeme. Čiže pôjdeme 15, potom skončíme na 12, 10, 8, 6, end. Dobre? Takže dúfam, že ste ready tak ako my a ideme squat jump. Dobre? Na široko, takže pripraviť a ideš dole dotykom, plie, hop. Raz, dva, myslíte na pozíciu chrbta, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Výborne. Dole, odskok dozadu, jedna noha dopredu, 15 preskokov. Hop. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, stop, kliky na široko, ruky cez kolena, 10, hop, raz, 2, pribrzdi to, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a holdový cvik, 10, sadnúť na zadok, zdvihnúť nohy a zdvihnúť ruky a poď, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ideme na 12 postaviť. Squat jump, 12, hop, poď. Raz, 2, 3, dýchaj, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dole, skok dozadu, jedna noha a ideme 12, hop, poď. Raz, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Klik. Pribrzdi to. A ideš 8, hop. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, hop. Na zadok. Mám opipa. Poďte. Už máte spálené 2 deci vína. Pokračujeme ďalej. Tak, teraz rezeň. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Výborne. Postavíš. Desina pred nami. Takže ready a poď, hop. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Odskok dozadu a ideš 10, hop, poď. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Klik. Iba 6. Pohodička. Kto nie, kľudne si ľahnite až dole. Poď, hop. Raz. Dva. Tri. Štyri. Päť. Šesť. Hold. Poďte, prehodíš. Šup. Priprav a držíš. 10. 9.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pome, 8, hop. Postavíš. Ready? Ste pohode? Pome, hop. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Odskok. Hop. A ideš. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Super. 4 kliky, poď. Raz. 2. 3. 4. Super. Zádrž na 8, poď. Čo rozmýšľaš? Že toto sa neznižuje. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 6, pome, hop, posledný. Posledný! Poď, hop, 6, naplno, 5, 4, 3, ja vám verím, 2, ako vyrejte mne. 1, odskok dozadu, poď. 6, 5, 4, 3, 2, 1, super. Dva kliky. Hop, hop, super a hold, poď. Ideš, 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 ideš. Idem, nestíham. Idem, nestíham. 8, 7, 6, hej, však držíme. 5, 4, 3, 2, jedna, do plenku. Silvester, čože? Poďte, super. Mňa zavádzaš. Trošku iba, hore, poď. A ideš, jedna noha doprava, prava doprava. Raz, dva a skok pod seba. Hop, hop, dva. Hop. Prepačte, o tom som ja nevedela. Ale že nič. Tri, sladká nevedomosť. Aha. 4, budete si vážiť, čo na tej oslave budete jesť. 5, 6, hop, hop, 7, hop, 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 drž, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, na chvíľu uvoľni, natiahni ešte raz. 4, 3, žijete, 2, 1, poď hore, späť. Plha plank a pravá noha. 8, šup, hop, ja sľubujem, že sa v živote neprejem. 7, zabudla si skákať. Jaj. 6, ja ale dobrý sľub si dala. 5, pripomeniem ti ho. Žiaden kováčik. Žiaden rezeň. Nie, keď cvičíš, môžeš. Ešte dva. Posledný. A drž. Ježiš. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Super! Takto nejako si predstavuje vašu predoslavovú alebo pooslavovú rozbíjačku. Tak si to veľmi dobre rozmyslíte, dobre? V podobe veľmi intenzívneho rýchleho kardia. Dajte si to dvakrát, trikrát za sebou. Pocítite veľmi intenzívny srdcovo-kardiovaskulárny tréning. Budem sa tešiť na vás a budem veriť, že si tie videá opäť zopakujete. Majte sa, pozdravujem. Ahojte. Ahojte.